Najväčšie jamy na ceste smerujúcej k vodnej nádrži Prusy boli opätovne zasypávané tentokrát asfaltovou drťou. V marci sme v našom vysílaní spomenuli v príspevku o ceste na priehradu možnosť použiť v tých najhorších úsekoch asfaltovú drť. Každý, kto smeroval v týchto dňoch k vodnej nádrži, si určite všimol zasypané miesta. Jedná sa o vyfrezovanú asfaltovú drť. Táto momentálne je z ulice Sladkovičová. A chceme ju postupne dávať na všetky spevnené plochy, alebo na všetky miesta, kde, kde cesta vykazuje známky poškodenia. Napríklad na záhradky, zavalchy, alebo garáže, alebo nejaké odsávne plochy pre automobily. Veľké jamy v minulosti mesto pravidelne zasypávalo podľa možností štrkom. Ten sa však samozrejme časom vyhádže a jamy nezmiznú. Aktuálne sú na podnej ceste k priehrade najhoršie miesta zasypané. Je v podstate vo finálnej podobe, ale v prípade, ak bude nejaké ďalšie poškodenie alebo nejaké vytlky, tak sa postupne bude zasypávať a v tej drťak nám ostane nejakej tej kvality, tak, tak to budeme postupne dosípavať aj na ďalšie úseky, ktoré už boli možno predtým presypané. Táto lokalita si zaslúži určite plnohodnotnú asfaltovú cestu. To si uvedomuje aj primátor nášho mesta. Zároveň však dodáva, že je stále živý projekt developera, ktorý rieši rovnaký problém. Ak začne výstavba, určite by hrozilo aj poškodenie takejto novo vybudovanej prístupovej komunikácie. Obdobné problémy trápia motoristov na všetkých miestach, kde je nespevnený povrch. Výnimku netvorí ani táto cesta v záhradkárskej oblasti za splavom. Aj tu a na iných miestach by sa malo v týchto dňoch pokračovať v zásype jám. Harmonogram samozrejme záleží od, kvalite, od kvality tej drte, ako sa vyfrezuje, lebo musí obsahovať, alebo musí mať určitú frakciu, nejakú jemnosť a nejaký obsah toho asfaltu, aby mohla samozrejme sa potom spiecť a byť jednoliatý povrch. A ten postup je asi následovný, že tá drť, keď je vyfrezovaná, tak sa rozprestrie na určitú hrúbku, kde, kde, sa následne zavalcuje a potom už len vplyvom počasia, predovšetkým hlavne slnka, sa ona spečie do seba a vznikne v podstate lepšia cesta. Asfaltová dredz by mala byť určite lepšia ako štrkový zásyp, no výsledok bude ovplyvnený rôznymi faktormi. Pomoc predovšetkým tomu môže len počasie, ak bude teplo, ak bude slnečné počasie, tak ako tomu bolo minulý týždeň, tak tá drca veľmi rýchlo vie spiesť. čo tomu môže uškodiť sú predovšetkým vodiči, ktorí nejakou svojou bezohľadnou jazdou budú jazdiť strašne rýchlo alebo sa rozbiehať tým, že budú tu drť nejak vyhadzovať spod kolies. Tak ako sa v meste frézuje starý povrch ciest, rovnako postupne pribúdajú nové asfaltové koberce. O prácach na rekonštrukcii ciest a chodníkov vás budeme informovať v ďalších príspevkoch. Na teraz sa všetci motoristi môžu tešiť hlavne na úsek od bývalej Tatrovky až po kruhový objazd. Už čoskoro budú po ňom prechádzať bez povinného testovania tlmičov na svojich vozidlách.